Ahoj. Ideme na tie nákupy? Áno. Veď je vonku teplo. Nie je, veľa fúka. Čo? Vieš čo? Ja na tie nákupy idem sama, lebo ty mi tam budeš ukazovať. Fúka, nefúka, fúka. Pozri, tam sa hýbe list. Prepáč, nejdem s tebou. Ale ja chcem Idem ísť. sama. Nie, ale ja chcem ísť s tebou. To je taká veľká škoda. Prečo som nemohla ísť s ňou? Ahoj! Tak si vieš, čo som nakúpila? Jasné! Tie obchody sú vieš aké drahé. Som tam minula 120 €. 120 €. Lebo oni všetko zaokrúhli. Ja som mala platiť, že 54 zaokrúhli to na 55. Na hlavu. To čo to máš? Tie plišaky odo mňa, super. Áno. Dobre, poďme na to. Takže som si kúpila takéto lísatka. Hej. Wow, to sú veľmi pekné. Tak ja ti dám tieto dve. Hej. Skvišika. Miniaminy. Jedný som dala mojej kamoške. Blesky. Blesky. Juicy bomby, antistresové loptičky. To je mega. A miniaminu tiež. No a novú priažinku. Aj pre teba niečo. To fakt, Lepia ďakujem. zabársky, ale nie na zdobenie. Aby si mala trošku chvíľu pri mne zavreté ústa. No dobre, sorry. Moja kamoška ma čaká pred tvojim domom, páči? Ďakujem. Nepoužívaj ich na zdobenie. Ale to je použijem, ústačka. neboj. Dobre, ja už sa ponáhľam fakt, že ma tak čaká. Tak na budúce, čau. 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 Ale niečo sa o ňu necíti správne. A tak to jedine zistím tak, že ju idem nasledovať. Končí, mama, nepokoj sa. To čo je? Zákaz vstupu. Lilin pozemok? Konečne som sa jej zbavila. Konečne som sa jej zbavila. Určite to bude moja kozmetika z dešky. Áno. Ahoj. Ahoj, prepáč, ja mám návštevu. Aha, Na budúce. mne to je ľúto. Aj mne, Ahoj. Prepáč, čau. Čau. Tak zajtra. Hej. Čau. Čau. Už mi leze. Aj, furt tu bude svoj. Môžem ísť s tebou domov? Nie. Konečne som sa jej zbavila. Konečne som sa jej zbavila. To bude kozmetika z DM-ky. Už som sa na ňu tešila. Ahoj. Ahoj. Ja som počula, to je peknú pesničku. Máš talent na spev. Ďakujem. Koho zbaviť? Moje kamošky, dobre, ahoj. Dobre, idem ti doniesť pitie. Dobre, čau. Čau. Teba budem potrebovať navždy. Kedy príde tá kozmetika? Dobre. Kľud. Ahojte! Tak, toto je koniec nášho videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte odber a I like. Ak nie, tak božiaľ. Nedá sa nič robiť. Ale
ešte vám toto není úplný koniec, pretože vám ešte ukážeme videá, ktoré sa nám nepodarili a smiali sme sa pri nich. Tak, čau zatiaľ. Veď je vonku teplo. Nie, je veľa vietoru.